Až teraz. Ale už to nedrž. Dobre, takže ideme skúsiť Nokiu. Nejde zapnúť. Zaslúži si smrť, bohužiaľ. Teraz pekne to má. Už nejaký detail. Ja to len vážne pomaly. Zvládla to? Dobre. Kurva. Nádhera. Ukážeme sa zadný kryt, pozrieme. No, baterka prežila. Praskol displej. Trošku. V pohode. Skúsime Siemens. OK, Siemens E6. Ide zapnúť, ale zapínacie tlačítko nefunguje. Na nabíjačke vždy nabehne. Klávesnica je zoxidovaná kvôli tomu, že tam ide prach alebo špinavá. Let's see. Presne do stredu. Dobre. Má to dobrý fokus? No. Skúsime ešte jednu rýchlu jazdy. Teraz ešte len skúsim nejakým spôsobom zahrávať. Lepiej sa presne na ňom. No si na ňom teraz. Presne. Ešte trošku dozadu. Tak, teraz si presne na ňom. Ops. A myslím, že displej je v poriadku. Myslím, že dokonca všetko v poriadku, okrem toho, že sa vyťahla batéria. A vypadol ten cuplík od nej. Wow, jak nový, ne? Pozri, displej v poriadku. Skúsim ho zapnúť doma na nabíjačke. Dobre, skús pauznúť. Takže zhodnotenie výsledkov nášho pokusu. Skúsime Siemens S6 dať na nabíjačku. Kľúčiky už nepotrebujeme. Čiže sa zapne. Veľká chvíľa napätia. Baterka je tam dobre vložená. Asi neprežil. Je to elektrika? To nevyzerá dobre. OK, počkaj chvíľu. Batéria je v pohode. A SIM kartu by som si mohol ušetriť, že? Ups. Nech to drží porádne. Čakaj, ona to nabíjačka takedy má zlý kont. Kúkaj na to, vidíš to, nabíja sa. Kúkaj. Vidíš tú ikonku? Aby sme dokázali, že je to on. Kúkaj. Absolútne nič sa mu nestalo. Absolútne nič. Troška škrtlín, keď to utrem mokrou vodou, jak nový. Keby sme ešte našli cuplík. Nádhera. Čo sa týka Nokie, vidíme, že sa nabíja samostatne, bez toho, aby som ho držal. Čo sa týka Nokie, tak myslím, že to dopadlo trošku horšie. Aj vrátane batérie.
No, batéria je v poriadku v podstate. Tak, kto chce na náhradné diely Nokia 3310, môžem venovať zdarma. Klávesnica je skoro v poriadku, troška špinavá. Kryt, myslím, je to obstojné. Všetko by malo fungovať, okrem displeja. Takže, toľko pre Siemens Maniu. Vidíme, že Siemens D6 je fakt odolný telefón, čo by som vážne nepovedal. Po prejedení autom stále sa dokáže nabíjať. Takisto fakt ide zapnúť, len keby to tlačítko nebolo zaprášené pod ním. Ale dúfam, že ako dôkaz stačí nabíjanie funkčnosti systémovej dosky. Toľko pre vás, KBS 1.